Začneme s ďalšou témou ohľadne rozšírenej viditeľnosti do sietí a ako nám to pomáha zlepšovať bezpečnosť v rámci organizácií, inštitúcií, firiem s ohľadom na rôzne iné aj prevádzkovo-výkonnostné problémy. Moje meno je Roman Čupka, som zo spoločnosti Flowmo Networks. Na úvodnej prezentácii, ktorú mal na starosti môj kolega Marián Lamoš, hovoril o tom, čo robíme. Že robíme rozšírenú viditeľnosť do sieťovej prevádzky, ktorá pomáha jednak IT alebo sieťovej prevádzke a ďalej bezpečnosti. Ukážeme si, aké sú najväčšie výzvy v rámci rozšírenej viditeľnosti do sieťovej prevádzky. S čím sa najčastejšie stretávajú organizácie a kedy oni najčastejšie potrebujú mať tú rozšírenú viditeľnosť do tej sieťovej prevádzky. V súčasnosti aj v najbližšej budúcnosti bude obrovská expanzia perimetru v infraštruktúrach. Prečo? Pretože mnoho ľudí sa bude pripájať z mobilných zariadení alebo z remote zariadení priamo na cloudové služby. Bude narastať objem tých dát premesených cez ten perimeter a v konečnom dôsledku vraj až 25% týchto pripojení bude obchádzať štandardné bezpečnostné mechanizmy. Vďaka mobilným zariadeniam priamo do cloudových služieb a tak ďalej. Narastá nám obrovské množstvo kryptovanej prevádzky. Preto, aby sme povedzme v súčasnosti vyriešili otázku bezpečnosti v rámci kryptovanej prevádzky, tak aj tie oddelenia na vstupe sa snažia dešifrovať tú komunikáciu, aby sa do nej pozreli, či v rámci tej kryptovanej prevádzky nie je ukrytý nejaký škodlivý kód. Takže na inbounde a zase keď posielajú tie informácie, tak na tom výstupe opäť sa snažia tú prevádzku zašifrovať, zakryptovať. A takýmto spôsobom oni predchádzajú možným rizikám vo vnútri tej kryptovanej prevádzky. Každý z nás už využíva hlasové služby, videokonferencie v súčasnosti. To už je viac menej štandard. Ono sú to neštrukturované dáta, hodne iného charakteru než klasické štrukturované dáta. A objem týchto dát samozrejme bude v súčasnosti aj v budúcnosti narastať. A je veľmi ťažké akoby sa pozrieť dovnútra i tejto formy komunikácie. Virtualizácia. To má veľa spoločného s cloudovými službami alebo s inými typmi služieb, pod ktorého závisí virtualizácia. Virtualizácia je efektívna, je lacná v porovnaní s fyzickou infraštruktúrou, akurát je veľmi ťažké sa pozrieť do toho, ako prebieha komunikácia a čo vo vnútri tej komunikácie v rámci virtuálnej infraštruktúry. To znamená smer východ, západ. Tunak tá viditeľnosť v organizáciách najviac chýba, čo sa deje v rámci virtualizovanej infraštruktúry. A toho sa deje hodne. IoT, to je samozrejme ďalšia téma. My sa budeme čoraz viac stretávať s pojmami ako mobile edge computing, takzvaný fog computing. Množstvo pripojených zariadení do sietí, do internetu bude čím ďalej tým viac narastať. A budú sa s tým potýkať i organizácie ako nie len dodávateľia tých IoT, ale aj odberatelia zabezpečia komunikáciu týchto zariadení. Ono v súčasnosti to nie je žiadna novinka. Keď máme v energetických firmách smart metering, smart meterové zariadenia, tak je to viac menej forma IoT. Hej, nehovorím o chladničkách, autách a takýchto veciach, ktorý asi 1% z nás má nejakú chladničku chytrú doma. Ja nemám teda. Takže skôr sa bavíme o sohoru troch smart meteringu a takýchto veciach pripojených do sieti. No a cloud computing alebo cloud aplikácie, to sa v súčasnosti bude čoraz viac služieb migrovať do týchto typov, povedzme, infraštruktúr. Mnoho organizácií, Microsoft Azure, Amazon Web Services, už to není také ako pred 10 alebo 5 rokmi, že nie, ja do cloudu nejdem, pretože to nemám pod zadkom. Proste operačné náklady hovoria jedno, vedenie samozrejme sa stotožňuje so ošetrením nákladov, s efektívnou prácou s takýmito formy službami, takže privátne cloudy, backup, public cloudy, to znamená hybridné cloudové služby, opäť znova sme na začiatku pri tomto,
do roku 2018 25% všetkých dát bude vlastne obchádzať štandardné bezpečovacie mechanizmy a bude sa pripájať priamo tí ľudia z mobilných zariadení do cloudových služieb. Tie organizácie v súčasnosti nie sú pripravené na to, aby mali vôbec viditeľnosť do typov takýchto pripojenia, do typov takýchto prevádzek. Aké sú najdôležitejšie business drivere pre sieťovú viditeľnosť? Tak v prvom rade je to štandardný troubleshooting výkonu tých infraštruktúr. Za druhé, zabezpečenie a ochrana tých sietí. Za tretie, pokiaľ ja poskytujem služby, či už interným zákazníkom ako IT oddelenie, alebo som špecializovaný poskytovateľ služieb a poskytujem služby externým zákazníkom, musím dodržiavať nejaké SLAčka. A bez toho, aby som to monitoroval, mal tú rozšírenú viditeľnosť do toho, čo sa mi deje v tých dátových tokoch, v tej komunikácii, tak mnohokrát sa stáva, že tie SLAčka nemusia byť dodržiavané tak, ako sú na začiatku definované. Optimalizácia obrovských komplexných sieťových infraštruktúr, proste vzdialené pobočky, mnohé lokality, narastajú dáta, objem dát prenesených, zväčšujú sa siete. Mať komplexný prehľad o tom, čo sa deje v ktorej časti akoby tých lokalít, tých infraštruktúr je veľmi veľká pridaná hodnota k prevádzke vôbec takýchto infraštruktúr. No a v neposlednom, veľmi dôležitom rade, je to monitoring výkonu aplikácií ich dostupnosti. Neustály monitoring, viditeľnosť do toho, ako chodia dotazy a odpovede po sieti na jednotlivé aplikácie, informačné systémy, portály a tak ďalej, tak rozšírená viditeľnosť do tejto komunikácie dokáže odhaliť veľmi rýchlo v danej dobe, či je problém s tou aplikáciou, s databázou, so sieťou, s lokalitou, s používateľom a tak ďalej. Toto sú najčastejšie potreby, ktoré reflektujú rozšírenú viditeľnosť do sieťovej prevádzky. Na čo sa vlastne Flowmon sústredí, je zefektívnenie tzv. MTTR. Je to mean time to response, mean time to resolution, mean time to repair. Proste okamžité skracovanie doby identifikácie nejakého problému a rýchla reakcia naň, ktorá vedie k odstráneniu toho problému, náprave. My sa snažíme tieto časy redukovať z hodín na minúty. To je taká štúdia, to sa robilo, myslím, takou globálnou meritku, že 75% prevádzkových a bezpečnostných problémov, ktoré vznikajú v rámci sieti, tí administrátori sú schopní odhaliť medzi 1 až 5 hodinami, potom reagovať na ne a tak ďalej. Čiže skracovanie na minúty toho problému je veľkou pridanou hodnotou. Máme príklady, kedy sme nasadili riešenia do testovacieho módu a prišlo sa na problém a identifikoval sa s dostupnosťou aplikácie, ktorý sa nevedel identifikovať počas 3/4 roka. A neprišlo by sa na to doteraz, keby nebol ten nástroj tej rozšírenej viditeľnosti do tej prevádzky. A nebola to malá firma. To sú 10 000 zákazníkov, 100 000 zákazníkov prakticky. Ako to funguje vlastne s Flowmonom? My máme hardverové alebo virtuálne appliance a my zbierame informácie o dátových tokoch, ktoré nám poskytujú aktívne zariadenia zapojené do siete, zabezpečovacie zariadenia alebo bezpečnostné zariadenia. Po prípade používame špecifické senzory, volajú sa to Flowmon sondy, ktoré sú generátorom rozšírenej viditeľnosti do tých dátových tokov až po viditeľnosť do aplikačnej vrstvy. To sa ďalej ukladá na tzv. Centralizované kolektory. Tam sa to ukladá, archivuje, vizualizuje, analyzuje. Môžem sa do toho pozerať real-time, okamžite, mesiac, 2 mesiace spätne pri forenzných analýzach. Tie dáta sú tam stále k dispozícii v tej štruktúre, ako keby sme sa na ne pozerali v danej chvíli. A nad tým beží tá inteligencia. Network Security Anomaly Detection, Network Visibility Troubleshooting, Application Performance Monitoring, Network Traffic Recording, čo je vlastne Packet Capturing, alebo DDoS, detekcia a ochrana, vlastne mitigácia. Kto z vás vie, čo je to dátový tok, keď už sa bavíme o tých dátových tokoch? Dobre.
aby ste mali prehľad, o čo sa jedná. Dátový tok, to je viac menej, ako keby ste si pozreli výpis telefónnych hovorov. Klient sa dotazuje na server, vzniká dotaz s nejakým identifikátorom zdrojového portu, cieľového portu, počet prenesených paketov, teda počet paketov a prenesených bajtov, to znamená objemu dát a čas, kedy to vzniklo. Server odpovedá klientovi na ten dotaz, klient zase pošle dotaz na server, server odpovedá, vznikol nám druhý paket. Jak odpovedá server stále na ten dotaz, mení sa nám počet paketov a počet prenesených dát. Keď viac menej skončí ten dotaz, tak sa to všetko zabalí do obálky a vzniká nám jeden dátový tok. Čiže jeden dátový tok sa skladá z určitého množstva paketov, z určitého množstva objemu dát, máme tam informácie o zdroji, cieli, čase a tak ďalej. My vďaka sondám, o ktorých som hovoril, dokážeme ten dátový tok rozšíriť o celé množstvo informácií. Nie len zdrojový port, cieľový port, objem prenesených dát, paketov, ale ideme do absolútnej viditeľnosti v rámci L2, L3, L4 alebo aplikačnej vrstvy. Tie sondy sa zapájajú pasívne do tej infraštruktúry, span port, tap. To znamená, že sú neviditeľné, transparentné pre tú monitorovanú sieť, nie sú inline. Tá sonda má možnosti deep packet inspectionu alebo packet capturingu, to znamená, neriešime len tie dátové toky, ale sa pozeráme i na tie pakety. Je to možné sledovať jak fyzickú infraštruktúru, tak samozrejme aj virtuálnu infraštruktúru. A máme to pre siete, povedzme, až do tých najvyšších rýchlostí, ktoré sa používajú bežne u providerov. To znamená, my dokážeme spracovať pri 100 gigových sieťach a interfejsoch až 150 miliónov paketov za sekundu bez straty informácie. To znamená obrovské množstvo informácií. To všetko sa ukladá na kolektor. Dlhodobé štatistiky, neviem, s tisícov zdrojov tej infraštruktúry na jeden centrálny kolektor. Nad tým beží monitorovacie centrum, to viac menej vizualizuje, analyzuje tú dátovú prevádzku, reportuje, alertuje v prípade problémov a tak ďalej. A opäť znova je to stavané jak pre fyzické infraštruktúry, tak aj pre virtualizované infraštruktúry. Ja som si pripravil 3 prípadové štúdie, aby som vám priblížil z hľadiska bezpečnosti, jak je možné využiť tú rozšírenú viditeľnosť do tej sieťovej prevádzky. Bezpečnosť enterprise sieti. S čím sa najčastejšie stretávame, keď kontrolujeme tie siete u tých klientov? Tak, botnety. To je viac menej, to je infikované zariadenie vo vnútri siete, niekde zvonku, takže tá infekcia ide po sieti a spätne komunikuje s útočníkom zase znútra vonku s nejaký command and control centrom. DDoSy, to sú útoky distribuované, ktoré majú za následok výpadky služieb a tie nebývajú malé. Exploity, to je software alebo kód, ktorý prevezme viac menej kontrolu nad nejakým operačným systémom alebo aplikáciou vďaka tomu, že ten operačný systém alebo aplikácia je v danej chvíli zraniteľná a neexistuje na to ešte záplata. Phishing, to je to, keď nám doma mamka si klikne na mail, otvorí si webovú stránku alebo čokoľvek klikne na niečo a už má v sebe nejaký malware. Hijacking IP address ranges, zneužitie IP adresného rozsahu. Veľakrát sa nám stáva, že mnohí klienti ani nevedia, že v danej chvíli majú IP adresný rozsah na blacklistoch. To znamená, za mesiac sa nebudú môcť dostať k tomu IP adresnému rozsahu, pretože to bude bloknuté, budú musieť volať nejaké organizácii, prosím, odblokujte nám tento IP adresný rozsah, to je náš, akurát bol zneužitý pre útoky. Bezpečnostné útoky, to sa stáva veľmi často. Advanced Persistent Threats a v konečnom, ale neposlednom rade je to malware, ktorý môže mať charakter rootkitov, backdoorov, trojských koňov, červov, blablabla a tak ďalej. Jedná sa hlavne o malware, teda škodlivý kód, ktorý nie je známy, to znamená je nový, není nikde popísaný, proste není možné ho identifikovať štandardnými mechanizmami.
To sa tiež veľmi často stretávame, že zariadenia sú infikované malvérom a útočník obišiel všetky štandardné bezpečnostné mechanizmy od perimetrálnej ochrany koncových zariadení, nejakého advanced malware protection a tak ďalej. Vlastne útočník je často napred. V súčasnosti a v blízkej minulosti sa organizácie snažia zabezpečiť perimeter, ale len 25% útokov prechádza, povedzme, perimetrom. To sa volá bezpečnosť perimetru. V súčasnej dobe a v blízkej budúcnosti sa veľmi investuje do zabezpečenia koncových zariadení, mobilných, tabletov, notebookov, počítačov. Takže to je bezpečnosť koncových zariadení. Ale čo veľmi často chýba, je viditeľnosť do vnútra tej siete a zabezpečenie tým pádom vnútra tej siete. To znamená, čo nám prešlo perimetrom, čo nám prešlo ochranou koncových staníc. To sa volá viditeľnosť do siete a sieťová bezpečnosť. Detekcia anomálií viac menej vo vnútri tých sietí premosťuje zabezpečenie perimetru a koncových zariadení. A jak to väčšinou funguje? Mnohé organizácie majú napísané vlastné skripty v prípade, že narastie nejaký pík dátovej prevádzky, tak oni to vyhodnotia ako bezpečnostné riziko a tým pádom dokážu trošku akoby šejpnúť tú prevádzku, ochrániť, mitigovať ten typ útoku a tak ďalej. Áno. Akurát, čo v prípade, že nevzniká nárast tej dátovej prevádzky v prípade útoku, ale ten útok je skrytý. Nemá to žiadny vplyv na nárast nejakých dátových tokov alebo sieťovej prevádzky. Takže Flowmon detekuje tie anomálie trošku iným spôsobom, než sú štandardné štatistické algoritmy. My využívame na to strojové učenie, nejaký adaptívny baselining, heuristické analýzy, porovnávanie chovania sa jednotlivých patternov alebo komunikácie z domén host, akoby databázami, blacklistami a tak ďalej. V tomto prípade my dokážeme odhalovať bezpečnostné hrozby typu port scanning, slovníkové útoky, DOSy, DDoSy, telnety alebo útoky na ústredne, útoky, ktoré sú vedené cez hlasové služby. Dokážeme sa pozrieť na rôzne anomálie v tej prevádzke, to znamená podvrhnuté DNS-ka, DHCP servere, ICMP, multicast, interné bezpečnostné problémy, to znamená tie nové vírusy, malvére, ransomware, botnety. Mnohokrát tí klienti ani nevedia, že od ich mailových serverov je posielaný spam niekam ďalej po prípade. To je, pokiaľ útočník komunikuje znútra von cez Command and Control Center, tak vždycky dochádza k úniku dát. Si tam robí tú priemyselnú špionáž. Ale aj interný zamestnanec samozrejme môže vynášať veľké množstvo dát niekam na externé služby, externé servery a tak ďalej. Môžeme sa pozerať na anomálie v chovaní jednotlivých pripojených zariadení do sietí, prevádzkové problémy alebo používanie nevyžiadaných aplikácií až po úroveň anonymizačných služieb, tzv. Onion routerov. Veľmi si to pochvaľujú Chief Security Officeri, pretože oni dokážu týmto spôsobom zastrešiť práve tie slepé miesta, ktoré není možné zastrešiť štandardnými bezpečnostnými mechanizmami. No a v rámci network security administrátorov alebo manažérov to veľmi šetrí čas pri identifikácii jej príčiny zdroja toho problému a využívajú tie túly do ďalších nadradených systémov, tiketovacích systémov, dohľadových systémov, security information and event management systémov a tak ďalej. Aké máme bezpečnostné riešenia v rámci sieťovej bezpečnosti, dá sa povedať? Tak bezpečnostné riešenia, ktoré sú zapojené inline. Napríklad IPS-ka, Next Generation Firewally, Data Loss Prevention systémy, Unified Threat Management systémy,
SSL Decryption Appliance, Web Application Firewally. Tu všetko sa tu o tom hovorí na tejto konferencii. Tu všetci vystavovatelia, ktorí sú tu, tak pokrývajú tieto inline tooly. Aké máme offlineové, takzvané out-of-band zapojenia? IDSK, behavioral analysis systémy, forenzné nástroje, data recording, packet capturing, malware analysis tooly, log management systémy. No a toto vlastne zastrešuje Flowmon. Do určitej úrovne v prípade využívania kompletného setu feature. Takže ako si môžeme v Enterprise rozhraní robiť rozšírenú viditeľnosť do sieti? Tu máme nejakú datacentrovú farmu, virtualizovanú fyzickú. Tu máme nejaké datacentrové switche, nexusy, čokoľvek. Keď zapojím na tie nexusy tie sondy pasívne, span, port, tab alebo čokoľvek, tak zbieram informácie a môžem si robiť application performance monitoring, network performance monitoring a diagnostiku. Hodím si virtualizovanú appliance do virtuálnej infraštruktúry a kontrolujem si prevádzku v rámci datacentra, v rámci virtualizovanej infraštruktúry. Mám tam nejakú core vrstvu, core switche, tam si môžem zapojiť sondy a môžem si robiť network performance monitoring, diagnostiku, anomaly detection systém alebo packet capturing. Samozrejme, tie dáta si môžem posielať z hraničných routerov, firewallov, z pobočiek a získavam tak kompletnú vizibilitu do tej infraštruktúry. Jednak horizontálnym smerom vo virtualizovanej infraštruktúre, jednak vertikálnym smerom od perimetru až po server. Druhý prípad je, s čím sa stretávame teraz už často, sú priemyselné siete technologické. Čo v týchto sieťach sú za zariadenia? Väčšinou sú to špecializované koncové zariadenia na JOS operačných systémoch. Tie zariadenia nefungujú na heslách, poprípade iba s defaultnými heslami. Väčšinou sú obsolít, nie sú updatované, nie sú zabezpečené. Tam tá ochrana koncových zariadení není možná aplikovať. Pečovanie není žiadúce, pokiaľ niečo funguje, tak sa na to tam nešiaha. To sú kritické systémy, proste voda, plyn, elektrika a tak ďalej. Oni je možné ich napadnúť modernými hrozbami, to rovnako ako v tradičnom IT prostredí, akurát, že sú ešte náchylné dávno zabudnuté hrozby, ktoré boli používané, ja neviem, 10 rokov dozadu. Útočníci môžu využívať množstvo nástrojov, ako tieto zariadenia v týchto infraštruktúrach zneužiť. A môj obľúbený je Shodan, kde keď sa zaregistrujete za nejaký poplatok, tak sa dokážete pozrieť na celé množstvo pripojených zariadení do internetu, kto je provider, ako majú IP adresu, či majú defaultné heslo a tak ďalej. To veľmi rád používam. A je možné ich napríklad neužiť na DDoSový útok alebo na čokoľvek, čo vás napadne. A ako to prebieha? V prvom rade prichádza penetrácia do technologických sietí. Zvonku, cez firewall, dovnútra tej siete, tam sa nájde zraniteľnosť, hej, nejaká energetická spoločnosť používa webový server, tam webový portál na platenie, zákazníci a tak ďalej, tam zraniteľnosť, tak to zneužijú. On ten útok sa pohybuje po ten sieti, skenuje tú sieť, vytvára si backchannely s command and control centrami a tak ďalej. No a ten útok je možné potom ako realizovať. Je to vďaka tomu, že síce je žiadúce kompletné zabezpečenie technologických sietí a odstrihnutie od vonkajšieho sveta, ale je samozrejme nutná žiadúca aj vedeniami interoperabilita v rámci práce, takže než by sa uzatvárali tie systémy od vonkajšieho sveta, tak sa viac menej otvárajú v súčasnosti. Ako to vypadá? Taký jednoduchý príklad, čím sa stretávame. Takže tu máme tú administratívnu budovu, to je internet, tu je firewall oddelujúci tie dva svety. Administrátori majú problém s tým, že tieto siete, táto infraštruktúra je veľmi segmentovaná, vzniká tam diery v rámci bezpečnosti, nepečuje sa, chýba nejaký network access control systém, hlavne chýba tá hlboká viditeľnosť do tých sietí a chýba aj nejaký štandardizovaný dizajn pre bezpečnosť v rámci týchto sietí. Ale
V týchto sieťach sú stabilné dátové toky. Čiže každá odchýlka v chovaní sa v tej sieti môže znamenať problém a veľmi rýchlo sa identifikuje. A veľmi jednoducho. Jednoduchšie než v klasickom IT svete. Útočník, samozrejme zvonku, veľmi často sa stáva, že infikuje botnetom nejaký aplikačný webový server. Samozrejme, ten útok je možné, aby sa modifikoval a často sa stretáva, že spracovníci sa stretávajú s tak obľúbeným ransomwareom. To je útok zvonky. Mnohokrát ale sú tie hrozby zanesené znútra tej infraštruktúry nechtiac. Viete, ako USBčka, notebooky sa používajú aj doma, telefóny a tak ďalej. A je možné oveľa jednoduchšie infiltrovať tú sieť a komunikovať s útočníkom zvnútra von. Je to jednoduchšie ako zvonky dovnútra sa dostať, ešte komunikovať zvnútra von. Pokiaľ samozrejme je možné mať rozšírenú viditeľnosť do tej komunikácie, tak admini dostávajú veľmi rýchlu odozvu o tom, čo sa tam deje. Tretí prípad je o DDoSoch. A minulý rok terový útok na DNS providera DIN, vypadli služby, ja neviem, Twitteru a týchto. Vedľa kolega z Radveru hovorí o tom botnete Mirai, ktorý infikoval práve tie pripojené koncové zariadenia, akékoľvek, čo si nájdem nošadané a zneužijem ich pre tento typ útoku práve týmto botnetom. Vidíme nárast motivácie tých útočníkov medziročne na tom, aby keď už útočia a ten útok si niekto zaplatí, bola znížená produktivita tej organizácie, strata zákazníkov, partnerov, alebo výpadky služieb, alebo limitácia poskytovaných tých služieb. Aké máme možnosti ochrany pred DDoSovými útokmi? V prvom rade je to inline ochrana, niekde na perimetri. Avšak, pokiaľ mám uplink na perimetri 20 giga a ide na mňa 400 gigový útok, tak nemám šancu ho preprať. Proste ten útok prejde, zahltí mi linku, služby sú nedostupné. Preto je potreba spolupracovať s internetovými providermi, telco operátormi, datacenter operátormi a fokusovať sa na zabezpečenie voči týmto volumetrickým útokom, ktorých je až 96% oproti tým aplikačným útokom, ktorých je 4%. A nie sú limitované veľkosťou a počtom uplinkov. Takže detekcia volumetrických DDoSových útokov na základe informácií z dátových tokov, napríklad s kombináciou s nejakým out-of-band riešením, scrubbing centrom ako služba alebo čímkoľvek. Takže v súčasnosti ten enterprise segment není možný reagovať na veľké volumetrické útoky na perimetri. Vždycky to musí byť v spolupráci s tým internet service providerom, ktorý má tu sieť širokú, dokáže ten útok odkloniť a tak ďalej. A vznikajú tam veľmi veľké výzvy v súčasnosti, jak pre enterprise segment, tak pre poskytovateľov týchto služieb, to znamená ochrany pred DDoS útokmi ako služba. V rámci Flowmonu teda to robíme tak, že neustále zbierame informácie o dátových tokoch. V prípade, že ten útok prebieha, my ho detekujeme v nejakých 30 sekundách a do minúty ho mitigujeme napríklad do nejakého scrubbing centra, kde sa prepere a v priebehu 30 sekúnd až minúty je možné ten útok odkloniť, vyčistiť a nedochádza k hodinovým výpadkom na službách alebo polhodinovým, teda poldňovým, ako to býva zvykom. Po prípade my veľmi lacno a efektívne dokážeme využiť tie aktívne prvky v rámci ich rútovacích protokolov a pravidiel pre detekciu a mitigáciu toho útoku bez nutnosti, povedzme, využívať nejaké služby externého scrubbing centra alebo nejakej práčky. To znamená, 90% bordelu identifikujeme, do minúty odkloníme cez celú škálu akoby routerov, cez ktoré tie útoky prebiehajú a ten klient je následne chránený.
nedochádza k výpadkom služieb. Samozrejme, tie aktívne prvky, pokiaľ majú podporu BGP Flowspecu a tak ďalej, je to ideálnejšie. Ale toto poskytuje provider tým zákazníkom. To není perimeter, to je ich access vrstva providerská. Takto môžu veľmi lacno a efektívne chrániť zákazníkov voči DDoSovým útokom. A máme veľa akoby referencií z veľkých providerov, že to takto robia, takže funguje to očividne. Všetky slepé miesta, ktoré sa snažíme pokrývať a všetky informácie možné integrovať do Security Information Event Management systémov. To je jedno, aký je tam systém nad tým. My to zdetekujeme, zanalyzujeme, vyfiltrujeme a pošleme len ten bordel do tých dohľadových systémov. No a na záver, jedno doporučenie od Gartnera, kde my sa pohybujeme v nejakých Magic Quadrantoch. Na Gartner Symfóziu, to bol 2015, tento pán vyhodnotil nejakých 6-7 zaujímavých bodov, kam sa bude bezpečnosť uberať. A ja som si odtiaľ vybral také dva, kde sa pohybujeme práve my a ktoré pokrýva Flowmo Networks. A to, že detekčné a reakčné mechanizmy sú oveľa dôležitejšie ako blokačné a prevenčné. Keď vidím, čo sa deje a dokážem na to rýchlo reagovať, tak samozrejme môžem blokovať a robiť i prevenciu nad tým, to je logické. Takže to nie je o tom, či je skôr slepica alebo vejce, ale ten správny logický postup. No a monitorovacie analytické nástroje by mali byť jadrom každej Next Generation Security platformy, čo samozrejme reflektujú všetky veľké technologické spoločnosti, vyrábajúce firewally, sieťové prvky a tak ďalej a snažia sa dodávať ten monitoring a tú analýzu do svojich zariadení. Ďakujem za pozornosť.